21. júna v podvečer sa v priestoroch Kultúrno-osvetového centra predovšetkým hralo a spievalo. Svoj záverečný koncert tu mala Základná umelecká škola v Holíči. Koncert už tradične ponúkol rozmanitosť skladieb prezentovaných mladými interpretmi. Bol potvrdením ich talentu, zdokonalovaného na Holíckej umeleckej škole, štúdiom hry na najrôznejších nástrojoch či spevu. Nadanie účinkujúcich mohli ako hostia obdivovať aj predstavitelia mesta Holíč. Programu záverečného koncertu už tradične patrilo odmeňovanie najlepších žiakov z UŠ. Za dosiahnuté úspechy na domácich i medzinárodných súťažiach, za reprezentáciu školy na podujatiach mesta i v jeho okolí, či za mimoriadne študijné výsledky, bolo odmenených 25 žiakov hudobného a výtvarného odboru. Patrí k nim aj školská skupina The Band, ktorá získala tretie miesto na súťaži hudobných skupín v Kremnici, ako aj Natália Skalová a Barbora Kudláčová, ktoré v speváckych súťažiach obsadili druhé miesta. Ocenenie bolo udelené aj Miroslave Petrášovej za medailu za dve práce na medzinárodnej výtvarnej súťaži Lidice 2017 a Andrejovi Lukovskému za úspešnú reprezentáciu školy i mesta, ktorý bude svoj talent ďalej rozvíjať štúdiom na štátnom konzervatóriu v Bratislave.